Vidíte to, ľudia, táto žena sa prezúva v parku, čo keby si čupla o niečo nižšie, pozorne sledujte, nežmurkajte. To, čo sa stane, nás všetkých možno veľmi prekvapí. Mnohí z vás si myslia, že vidím tento úžasný pohľad, pretože som na blízku, ale verte mi, že som v skutočnosti veľmi ďaleko. Niektorí z vás by mohli byť zvedaví, čo používam na to, aby som doteraz videl. Tí, ktorí tomu rozumejú, už vedia, ľudia, videli ste to už niekedy, čakal som rok, kým som si ho objednal, tento ďalekohľad sa objavil vo filmoch. Aký je výkonný, nenechajte sa oklamať jeho veľkosťou, je nabitý presnou elektronikou. 3 režimy priblíženia umožňujú až 300-násobné zväčšenie, používa šošovky so zelenou vrstvou, všetky elektronické komponenty. Vidíte, že vám dokáže jasne ukázať aj v úplnej tme, presne tak, má nočné videnie, dnes už žiadne rozhovory, poďme to otestovať. Živá akcia, hovorte hlasnejšie, pozrite sa, kam ukazujem, na konci tejto cesty je značka. Použíme tento ďalekohľad, aby sme videli, čo tam je, namierte ho priamo na objektív vášho telefónu, stabilne, vidíte to, aké je jasné, tento ďalekohľad má extrémne vysokú jasnosť, čo je jeho najlepšia vlastnosť, po druhé podporuje 138-násobné priblíženie, teraz som len na 1-násobnom zväčšení, stačí otočiť elektronický krúžok priblíženia pre zväčšenie, začnime priblížovať, nežmurkajte, priblížte viac. Priblížte viac, priblížené, to je 4 km ďaleko, môžem vám to jasne ukázať, ale to nie je všetko, toto drobné. Zariadenie má dokonca optickú stabilizáciu obrazu, takže sa nebude triasť ani pri maximálnom priblížení z ruky. Nie je to ešte s inými nástrojmi, je to pôsobivé, ale to stále nie je všetko, dokáže priblížiť viac, vidíte to dnes zo vzdialenosti 4 km, môžem vám to drobné písmo jasne ukázať. Videli ste, strážcovia, tým inžinierov, predstavte si. Čo vidíte doma, ak nikto nie je pri dverách? Môžem vám ukázať ich tvár. Toto je ten typ zariadenia, ktoré by mali mať muži, chlapi, ktorí majú radi krásne pohľady, pripravte sa, náš vonkajší monokulárny ďalekohľad s vysokým zväčšením dokáže vidieť neuveriteľne ďaleko. Nazýva sa aj monokulárny ďalekohľad s nočným videním, je to dvojito nastaviteľný potiahnutý hliníkový film so slabým osvetlením. Nočné videnie má 10 vrstiev povlaku s použitím 8-kilometrových HD zväčšovacích šošoviek. Čo vidíte do vzdialenosti 8 km, tvárou v tvár, z úst do úst, neuveriteľne jasne, nežmurkajte, pozrite sa na zadné svetlo tohto zdieľaného bicykla teraz. Aktivujme režim optického zoomu, možno si myslíte, že som blízko, ale som 1800 metrov ďaleko. Obzvlášť v noci si zapnite jeho nočné zapnutie pri slabom osvetlení, zrak je tichý, nevyžaruje žiadne svetlo a možno ho pripojiť k telefónu na fotenie alebo natáčanie videí. Záujemcovia si môžu pozrieť živú ukážku rozbalenia monokulárneho ďalekohľadu so 16-násobným zväčšením kompatibilného s iPhone, váži iba 300 gramov, je vodotesný a odolný voči zamlievaniu, ľahký a prenosný, plný širokopásmový viacvrstvový povlak pre vyššiu priepustnosť svetla a realistickejšie žiarivé farby. A čo je najdôležitejšie, pripojenie k telefónu je jednoduché na prehliadku pamiatok, pozorovanie vtákov, koncerty, šport, používanie tohto cenovo výhodného ďalekohľadu je veľmi jednoduché.